Dobrý večer, Bratislava. Moje meno je Jano Jenčo a tak ako vy, a ja som nahnevaný. Hnevám sa, že k súčasným prejavom občianskeho aktivizmu nás musela priviesť dvojnásobná vražda. Hnevám sa na aroganciu moci vládnych strán, ktoré nie sú schopné vyvodiť náležitú zodpovednosť. To, že kašľú na vôľu občanov z radových odporcov, ma neprekvapuje. Hnevám sa však, že šľapú aj po dôvere im zverené ich voličmi. Ani formálna rekonštrukcia vlády nedokáže zvrátiť súčasnú krízu legitimity predstaviteľov štátnej moci. Štátna moc totiž pochádza od občanov. My občania ju vykonávame prostredníctvom svojich volených zástupcov alebo priamo. Riešenie spočívajúce v predčasných voľbách, ktoré očakávame od našich volených zástupcov, zatiaľ neprichádza. Ak chceme my, občania, dosiahnuť zmenu, musíme začať konať. Ak sa pýtate ako, požadujeme referendum o predčasných voľbách. Táto petícia je legitímnym nástrojom občanom, prostredníctvom ktorého môžeme našim voleným zástupcom povedať, čo si prajeme a bude to záväzné. Aby nás však bolo počuť, musíte ju podporiť nielen vy všetci, ale aj vaši známi, vaša rodina po celom Slovensku. Nestačí to podporiť len tu a teraz. Ďakujem. Dobrý večer. Volám sa Matej Hložník a tiež sa hnevám. Chceli by sme vás poprosiť o podporu, aby sme dosiahli náš spoločný cieľ a tým sú predčasné voľby. Zoberte si prosím podpisový hárok aj domov a prineste ho na ďalší protest. Môžete si ho vytlačiť domov, nechať podpísať vašim známym, kamarátom, rodine a takisto nám ho priniesť. Každý jeden z vás nám môže pomôcť. Dnes atakujeme hranicu 10% vyzbieraných hlasov. Preto je pred nami ešte dlhá cesta a petícia sa síce nachádza aj online, no miliarda na informatizáciu jednoduchý spôsob, ako ju zorganizovať, nepriniesla. Dám vám kvízovú otázku. Viete, kto mal túto informatizáciu a investície na starosti? To náš nový pán premiér Peter Pellegrini, pozdravte ho. Našu petíciu môžete podpísať tu aj na všetkých ďalších protestoch, ktoré sa budú konať. Kolegovia stojú tuto pod parlamentom, nájdite si ich. Takisto aj my dvaja budeme sa pohybovať tu okolo medzi vami a veľmi radi vám dáme podpisový hárok. Ďakujeme za vašu podporu, veríme, že to spolu dotiahneme k predčasným voľbám. Ďakujem, že ste tu, ste super!